Do očí. Peter Valentín je našim hosťom. Pekný dobrý deň, Peťo. Dobrý deň. My si tu celý čas teraz rozohrávame takú hru, že sa budeme pozerať sebe jeden druhému do očí, ale popri tom by sme asi nič neukázali z toho, čo ste priniesli. Ideme totiž to poradiť všetkým nám, ktoré si chcú doma niečo zalepiť, odlepiť, prilepiť a chceme sa zorientovať v tom, čo je úplne najlepšie a čo nám vydrží aspoň 2-3 dni. Začníme lepiacimi páskami, ak dovolíte. Tak ako ste povedali, aj u týchto vecí vlastne je dôležité si uvedomiť, že čo chcem vlastne zalepiť, ako dlho to má držať, a u tých lepiacich pások je to veľká otázka, pretože závisí od kvality lepiacej pásky a závisí od vlastne materiálu, ktorý budem lepiť pomocou tejto pásky. Poďme si teda trošku konkrétne, ale ja sa priznám, že toto mám úplne zo všetkého najradšej, pretože sa mi zdá, že vidím, koľko je tam pásky, vidím, koľko si z nej môžem odtrhnúť, ale veľmi mi prekáže, ak niekto z rodiny to nechá tak zalepené. Na čo všetko je vhodná práve takáto lepiaca páska? Takouto lepiacou páskou, toto, čo máme konkrétne v ruke, tak je to vlastne veľmi pevná lepiaca páska s, by som povedal, že kryštalickým alebo veľmi priehľadným povrchom, hladkým. To znamená, že je vhodná na lepenie akéhokoľvek, poviem, lepenie papiera alebo pevné lepenie nejakých dvoch, poviem, papier, drevo, dá sa takisto nejakým spôsobom zlepiť. Ak ste povedali o tom odvíjači, tak v podstate áno, toto je najlepšie riešenie, a keď to potom niekto zabudne, tak je veľmi ťažké nájsť ten začiatok, pretože hovorím, je to veľmi Dobre, máte na to nejaký grif? Neexistuje na to grif. Skutočne treba dávať pozor, aby to ostalo na tom odvíjači zalepené. Takto, presne. Respektíve, ak nemáme odvíjač, tak sa zvykne zahnúť kúsok pásky, zalepiť a ten potom ostane odstávať. Toto je lepiaca páska takzvané neprehľadná. Priehľadná. Toto je priehľadná, ale podľa mňa nevidím. No práve ona je taká, by som povedal, že trošku magická. Tak ja to takto ukážem, áno. Že je mliečny povrch, ale ako náhle ju odlepíte a nalepíte na nejaký povrch iný, tak ona splynie s tým povrchom. Aha. Pokiaľ nemáme vyslovene vysoko lesklý povrch, kde jej povrch je matný a navyše popisovateľný, to znamená, že vy môžete niečo na to napísať. Odlepiť dole, ak to nechcete nechať trvalo napísané. Teraz, veľmi jednoduchá otázka, ale rada na nezaplatenie. Ak chcem niečo lepiť, odtrhnem si väčší kúsok a radšej zostrihám, alebo si odtrhávam presný kúsok? Čo by ste poradili? Ak je vlastne, odtrhnúť dlhší kúsok lepiacej pásky, asi všetci máme tú skúsenosť, že potom sa začne rôzne točiť, lepiť, vyhodíte ju von. Takže radšej si odtrhnúť menší, alebo teda presnejší kúsok lepiacej pásky, aký práve potrebujem. Dobre, lepiace pásky sme vyčerpali, ukázali sme niekoľko druhov. Ešte sme tohto fantastického, to je psík, neukázali. Ten má niečo robí s tou pusinkou, že odreže? Nerobí nič, je to vyslovene len taký dizajnerský kúsok, by som povedal, alebo niečo, čo je trošku funny pre deti na písací stôl. Ja možno len krátko poviem, že pásky majú veľmi široké použitie, lepiace pásky od toho hobby cez domácnosť, kanceláriu, možno až po výrobu lietadiel. Teraz sa mi super pozeráte do očí. Áno. To je perfektné. Takže lepiace pásky majú veľmi široké použitie aj v priemysle. Ja som sem teda nedonesol všetky, ale čo je napríklad zaujímavé ešte pre použitie v záhrade, pokiaľ hovoríme o tom, že dajme tomu ich potrebujeme niekde okolo rodinného domu, tak je dôležité aj aké prostredie, v akom prostredí budú. To znamená vonku, poveternostné podmienky. Existujú pásky, ktoré sú na toto určené a sú aj také, ktoré veľmi pevne držia aj v tomto nepriaznivom prostredí, poviem, nejaký ten materiál pokope. Dajme tomu sú predkávané textíliou a podobne. Toto, čo som chytila, to je presne taká pogumovaná nejaká. To je montážna lepiaca páska. Tá môže ísť aj von. Tá v podstate, by som povedal, že je určená pre interiér hlavne. Môže ísť von, ale len jedenkrát. Áno, už dvakrát ho nepoužijete. Závisí, čo s ňou chcete zalepiť, áno. Dobre, aby sme išli naozaj ďalej, poďme teraz k lepidlám ako takým. Takže pásky sú nám jasné, poďme k lepidlám. Podľa čoho vyberať? Samozrejme sú napísané, že na drevo, na keramiku, na papier. Skutočne sa dá veriť všetkému, čo je na tom napísané? Ak je tam napísané, že to drží na tie materiály, ktoré teda sú tam uvedené, tak tomu veriť môžete. Samozrejme, zase sú rozdiely v kvalite. Väčšinou používame v domácnosti alebo teda v škole nejaké typické druhy lepidel, ktoré som sem priniesol. Sú to, dajme tomu, lepiace tyčinky, ktoré takisto môžem povedať, majú štandardne bielú farbu, ale, čo je možno zaujímavé, tak nájdete vlastne aj takéto prevedenia, ktoré sú rôznofarebné. Ja môžem ukazovať, áno, nech sa páči. A je to hlavne z toho dôvodu, aby ste videli, kde sa to lepidlo nanáša. Hlavne je to určené hlavne pre deti alebo pre, poviem, kreatívcov, ktorí potrebujú vidieť, kde to lepidlo je nanesené. Takže ono naozaj môžem na kúsok papiera nemáme, ale napríklad na toto môžem, to som akurát zvolila tú istú farbu, ale môžem to ukázať a on naozaj urobí modré. Zanechá stopu. Zanechá modrú stopu. Dobre?
Je to praktické hlavne teda pri tom, ako som spomenul, použití, že vidím, kde som ho naniesol. Existuje aj trojuholníkový prierez týchto lepidel, trojuholníkový tvar, ktorý je zase vhodný na to, keď chcem zalepiť alebo naniesť lepidlo do takéhoto rohu. Nemáme tu taký toto? Bohužiaľ ho nemáme. A toto je také zase iné. To je zase také, že si môžete roztiahnuť to lepidlo, ako potrebujete. Môžem to takto vyskúšať? Môžete, samozrejme. To máte v ruke z hodou okolností disperzné lepidlo, ktoré tu už dneska odznelo v istom príspevku. Áno. Takže toto takisto môže pomôcť pri jeho nanášaní. Výborne, takže to je ďalší druh. Toto je perfektné, lebo to je také dobrická. Áno, toto je, dá sa povedať, niečo, čo veľmi dobre dokáže nahradiť práve túto lepiacu tyčinku, pretože práca s lepiacou tyčinkou predsa len môže sa stať, že budeme trochu, znečistení, alebo si zalepíme prsty, ale toto je niečo, čo je veľmi precízna a čistá práca. Je to roller, ktorý má vlastne pásku, na ktorej sú nanesené také malé lepiace bodky a tie sa prenášajú pri potiahni, tak ako pri korekčnej páske. Prenesieme tieto bodky z tej pásky na papier. Skúsim to ukázať. Iba takto tlačím? Áno. Aha, áno. A možno aj bude vidieť, že to zanecháva istú stopu, takže vieme, či sme Ale veď naniesli, som vybrala nenaniesli. úplne blbý, oni ste mi dali fialkový a na zelenka, na rúžovom to bude lepšie vidieť ešte raz, nech sa páči. Lepšie? No, Je to skoro to to isté. reflexuje a to je akože tam. Je to veľmi vidíme slabá to. stopa, Ale je to ktorú to výborné, zanecháva. to je dobré, že je to slabá stopa, lebo nechceme, Áno, aby bolo samozrejme. vidieť lepidlo. Poďme ešte k takým, toto sú klasické pásky, keď chceme niečo zalepiť však, alebo nejaké si označkovať. Presne, pre použitie možno v domácnosti niekedy potrebujeme označiť niektoré predmety, dajme tomu nejakým štítkom. Napríklad, že paradajkový pretlak z 2013, hej? Áno. Čatny, nevydarené, feferonky, hej? Alebo jednoducho to, čo si chceme označiť, Áno. označíme. Drží to naozaj na skle, na dreve, na šanónoch, na papier? Drží to na všetkých týchto povrchoch s tým, že takisto to som donesol ako napríklad rôzne prevedenia. Táto etiketa je určená, dajme tomu, do exteriéru. Môžete kľudne túto etiketu nalepiť, povedzme, na vchodové dvere, na rodinnom dome, na schránku, kde prší. Alebo môžem si tak označiť parenisko? Alebo aj parenisko si Výborne, tak tomu sa môžete dostaneme označiť. o chvíľu. A potom dajme tomu takýto typ etikety, samozrejme vždycky v rôznych veľkostiach, ktorú môžete ľubovoľne prelepovať. To Peťo, znamená- ale na rovinu, fakt, akože chcete mi povedať, že toto vydrží námrazu, dážď? Toto áno. Táto konkrétne Môžete môžete testovať. nechám Dobre, to. nebudem testovať. Dobre, poďme si ešte na záver povedať takéto drobnosti. To sú také farebné pásky, ktorými sa dá všeličo označiť. Čo to je? Toto sú také rôzne, by som povedal, špeciality určené povedzme pre tých, ktorí potrebujú nejakým spôsobom spracovať materiály, čítajú alebo učia sa zo skript, študenti a tak ďalej, ktorí sa potrebujú si označiť nejakú dôležitú stať v knihe, alebo môžete to použiť ako záložku. Je to vlastne tento systém, že si na kraj nejakého Nejakého dokumentu listu alebo zošitu dáme. nalepím tento index, ktorý potom vytrča z tej knihy. Respektíve robím si poznámky týmto perom a tu mám už v rámci tohto pera mám zabudovaný takýto, ľudovo sa tomu hovorí index, hej, lebo vlastne vytrča z tej danej knihy zošita. Musím to robiť na vašom, lebo vy máte žltú farbu, ja mám červené sako, nebolo to dobre vidieť, ale to znamená, že píšem čiernym perom, alebo a potom si to viem takto označiť, Viem si to označiť, Dobre, presne. nie je Peťa, ale dobre, fajn. Toto sa mi veľmi pozdáva, to je prakticky fakt pre študentov, ale možno aj pre ľudí, ktorí často robia advokáti alebo so zmluvami. Áno. Dobre, ešte tu máme záver, to je veľmi pekné. To je napríklad, že pusinka. Všetci, myslím si, že veľmi dobre poznajú tieto odkazové lístky samolepiace, ktoré používame na to, keď chceme niekde zanechať nejaký odkaz na chladničke, na dverách, na skrini, kdekoľvek. A tiež poviem, že je tu takisto veľký rozdiel v jednotlivých kvalitách. Tie nekvalitné odkazové lístky, keď ho niekde nalepíte, tak sa môže stať, že odpadne, respektíve začne sa skrúcať papier. Verím tomu, že mnohí s tým majú skúsenosti. Kvalitnejšie držia, neskrúcajú sa. A existuje ešte jedna varianta, ktorá je veľmi zaujímavá, možno na také trvácnejšie označovanie nejakých predmetov alebo boxov alebo čohokoľvek, že tá plocha, ktorá je lepivá, tak poviem, je u bežných týchto odkazových lístkov iba nejaký taký malý prúžok. Tu lepí v podstate celá táto plocha od tohto kraja až sem. To znamená, označíte nejaký box a potom túto nelepivú časť strhnete dole a toto chytilo úplne a to chytilo celé. na celej Pretože ploche. tieto sú iba také, že to chytí iba takto, hej? Áno, presne tak. Dobre, tak ja tu zostanem, napíšete mi nejaké sympatické odkazy.
lebo ste sa mi veľmi pekne dívali aj do Áno. očí. A teraz sa presunieme do ďalšej témy. A vy máte záhradu, Peťo? Mám, áno. A máte tam to parenisko? Viete, čo tam treba dať? Neviem, či tomu hovorím, parenisko asi nemám, ale ak je to komposter mám. Podľa mňa To parenisko je a asi niečo komposter iné. je to isté. Ja vôbec nemám záhradu, ja tomu vôbec To sa priznám. nerozumiem. Ale tam má Andrejka odborníka a oni nám povedia.